Každý chce krásny oslnivý úsmev, rovné a zdravé zuby a najlepšie nechodiť k zubárovi. Čo je však potrebné urobiť preto, aby sme ich také mali? Na to, či je dôležitá dentálna hygiena, do akej miery spôsobuje zdravie našich zubov a či je vôbec potrebná, nám dá odpoveď pani Andrea Darianin, ktorá je môjim dnešným hosťom a vyštudovanou dentálnou hygieničkou. Dobrý deň. Dobrý deň, ďakujem pekne za pozvanie. Tak je to možné mať tie zuby pekné, biele, zdravé, rovné, bez toho, aby sme toho doktora navštívili? Tak ono by to bolo veľmi jednoduché, pokiaľ by to šlo bez toho lekára. Čiže bežne človek nevie si zhodnotiť stav ústnej dutiny, takže potrebuje na to odborníka, aby sa na to teda pozrel. Uh-huh. Čiže sme veľa ľudí teraz nepotešili, teda, že musia k nemu ísť. Tak vlastne ako môžeme mať my tie zuby zdravé? Tak v prvom rade je to pravidelná preventívna prehliadka u zubného lekára. A nemenej dôležitá je samotná dentálna hygiena, kedy sa vlastne udržiava ten zdravý chrup a vlastne tá starostlivosť je aj na nás. A čo je to tá dentálna hygiena? Poďme sa pozrieť na to a poďme sa trošku opísať, lebo niekto si to možno nevie predstaviť. Príde k zubárovi, normálne doma si vyčistí večer možno pred spaním zuby a týmto pre ňoho hasne. Mhm. Tak dentálna hygiena z toho profesijného hľadiska znamená vlastne, je to súbor opatrení, ktoré vedú k prevencii jednak ochorení. Ďalej je to edukácia pacienta a samotné čistenie teda nánosov, ktoré sa vytvoria. Ako to v tej praxi vyzerá, keď niekto by tam išiel k vám prvýkrát, tak čo môže očakávať? Príde a vlastne toto bola taká poučka z učebnice, takže ako to vyzerá v tej praxi teda? Tak v praxi, ak príde teda prvýkrát pacient, tak sa najskôr zhodnotí stav jeho ústnej dutiny. Sú na to rôzne indexy, krvácavosti a podobne. Potom teda... Čo si ešte teda, keď do toho vstúpim, môžeme predstaviť pod tým pojmom, zhodnotíme teda tú ústnu dutinu. Či nemá tie zuby odhnité, alebo v akom štádiu, v miere možno, lebo každý má aj ten meter iný trošku tak na seba, tak aby sme vedeli. Tak hodnotíme stav tvrdých zubných tkaní, teda zuby, a takisto gingivalná oblasť, parodont, sliznice sledujeme, takže celý stav ústnej dutiny. Potom nasleduje čo, keď zistíte vlastne teda, ako je na tom? Tak približíme pacientovi teda, ako to ošetrenie bude prebiehať, keď je prvýkrát. Nemá s tým skúsenosť, väčšinou pacienti sú aj trošičku v strese teda, ako to bude prebiehať, či to nebolí a podobne. Takže približíme mu, čo sa bude diať a potom teda takisto zhodnotíme proces tej liečby, kam sa vieme dopracovať po tej liečbe, čo vieme dosiahnuť. No a samozrejme ho informujeme aj o tom, aký problém tam má v tej ústnej dutine. Dobre, tak poďme možno nejaké tie úkony, ktoré tam vykonávate, sa na ne pozrieť, čo väčšinou teda ten pacient príde a dá si urobiť. Napríklad niekto by očakal možno bielenie zubov alebo ja neviem, odstraňovanie kamena, tak to myslím konkrétne nejaké tie akty, ktoré vlastne tam sa vykonávajú v tom kresle už. Tak v prvom rade sa zameriavame na tú liečbu, pokiaľ je tam problém, to bielenie je až teda ako posledný úkon, keď už je všetko v poriadku a tie zuby a ďasná vyzerajú, že sú zdravé teda. Začíname teda čistením zubného kameňa, ktoré sa vykonáva prístrojovo ultrazvukom, potom následne dočisťujeme ešte ručnými nástrojmi, kyretami. Potom to úkone nasleduje teda profesionálne leštenie, buď to rotačnými kevkami, profilaktickými pastami. To už je taká tá príjemnejšia akože časť tej hygieny. To už sa blížime ku koncu vtedy, môžeme tak povedať, keď príjemnejšia. Tak v podstate áno, ono najdlhšie trvá práve to odstraňovanie tých nánosov. Hej. Uh-huh. To je ozaj takých 20 až 30 minút len samotné to čistenie nánosov. Uh-huh. No a potom teda, keď už sme v tej príjemnejšej časti, čo nasleduje po nej, keď sa to vlastne dočistieva týmito prípravkami všetkým, čo ste povedali? Uh-huh. Ešte posledným teda krokom je pieskovanie zubov, kedy už ozaj ten povrch zuba zostáva úplne dôkladne očistený. Je to metóda voda, vzduch a prášok a ten prášok je vháňaný pod tlakom s vodou na tie zuby, kde ich úplne jemne očisťuje, dolešťuje a dostáva sa vlastne aj do tých miest, ktoré sú menej dostupné. Tak. Uh-huh. Mňa najviac zaujala, alebo idem sa opýtať na tú fázu, asi tretia, alebo teda predposledná, to leštenie. Uh-huh. Možno mne prvé napadlo, možno aj chlapcom by to napadlo, prvé, ako keď auto sa leští, je to niečo v takom už v duchu, že dodávame ten lesk a jednoducho už nakoniec budeme vidieť, bude tam vizuálna podoba toho zubu, že je nová?
Dolešťuje sa hlavne teda po tom čistení. Ten povrch zuba musí zostať úplne hladký, aby teda sa predchádzalo vzniku nových nánosov. Vlastne na hladkú sklovinu sa ťažšie usádza zubný kameň, aj ten povlak. Takže práve kvôli tomu je to leštenie. Mm-hmm. Tam ste spomenuli v tých fázach, že teraz ide už tá príjemnejšia. To znamená, že tie predtým by sa niekto ptal, bolí to? Väčšinou v tých prvých, ako štandardne dentálna hygiena u pacientov, ktorí chodia pravidelne, tak bolestivá nie je, ale pokiaľ prídu ako prvýkrát, tak môže to byť občas citlivejšie, pretože záleží aj od problému. Zvyknú byť u niektorých ľudí citlivé zuby, to môže zase ovplyvňovať práve ten ultrazvuk, ten vie byť taký nepríjemnejší. Čo sa týka ďasien, takisto, pokiaľ sú zapálené, tak sú citlivejšie pri tej dentálnej hygiene. Mhm. Čiže keď už chodíme pravidelne, ste povedali, že to teda menej boli, tak ako často by sme mali teda chodiť? Tak štandardne je odporúčané teda dvakrát ročne tá dentálna hygiena, s tým teda ale, že je to individuálne zase u každého. U každého je aj tá tvorba toho zubného kameňa iná, takže ja pacientov informujem potom, ako často je konkrétne pre nich dôležité, aby prišli na tú dentálnu hygienu. Mm-hmm. Máme nejaké možno jedlá, nápoj alebo nejaké veci, ktorým sa treba vyhýbať po tejto dentálnej, aby nám vlastne ostala čo najviac a najdlhšie čistá tá sklovina, celý ten zub taký pekný, ako keď odchádzame teda od vás, alebo tie nánosy sa nedostávali nám tam ako doteraz. Tak je dôležité sa vyhýbať takých 12 hodín farebným potravinám. Najmä káva, čaje, bylinné, takisto fajčenie, nejaké červené víno, pretože ten zub je vtedy náchylnejší trošičku na takéto spätné zafarbenie. Takže, ale stačí tých 12 hodín akože vydržať a potom môžu pokračovať. Aby sa nezlakli tí, čo sú takí, že pijú často tú kávu, aj tie cigarety fajčia, že to nejako ovplyvní. Do akej miery, keď už sa rozprávame o tých cigaretách, možno ovplyvňuje zuby fajčenie, keď veľakrát niekto, kto fajčí, má oveľa krajšie tie zuby ako niekto, kto nefajčí? Ako fajčenie spôsobuje teda sfarbovanie zubov. Mm-hmm. To je jedna vec, že tá estetická záležitosť, ale takisto ovplyvňuje aj samotný stav v ústach tým, že sťažuje hojenie, pretože spôsobuje vlastne fajčenie to, že sa sťahujú tie cievy na ďasnách, takže nie je tam taký prietok tej krvi, ako by mal byť. To je jedna vec, čiže to skôr po nejakých extrakciách a nejakých chirurgických zákrokoch, ale aj akože v priebehu liečby, pokiaľ nejaký horší stav, že liečíme už parodontitídu, tak takisto je tá liečba náročnejšia u fajčiarov. No a najčastejšie teda, čo sa u fajčiarov stretávame, tak sú práve vzniknuté pigmentácie na zuboch, takže také sfarbenia vlastne. Ale nie sú doživotné, dajú sa odstrániť potom? Áno, či sa ako dá to odstrániť, áno. Uh-huh. A majú chodiť aj deti na dentálnu hygienu, napríklad keď majú ešte možno aj mliečne zubky, alebo kedy je potrebné teda prvýkrát prísť? U detí je vhodné, ak na preventívnu prehliadku u lekára prídu už od prvého zubka, teda rodičia prídu s nimi od prvého zubka. Čo sa týka dentálnej hygieny, tak vlastne u detí skôr edukujeme a motivujeme k tomu čisteniu, pretože detičky veľmi sa v tej kúpeľni nechcú zdržiavať a bojujú teda s rodičmi, že nechcú si čistiť zubky, takže skôr ide o to, aby sme ich motivovali k tomu čisteniu. A kedy teda by ten rodič mal možno to dieťa doviezť? Už keď bude mať všetky zuby teda dospelé napríklad, tak si to môžeme povedať? Toto je ťažká otázka. Chodia detičky aj najmladšie, čo som mala, tak bolo dvojročné teda, pretože zase je to individuálne, pokiaľ je už nejaký problém, všimne si to aj zubný lekár. Sa opýtať, môžeme sa spoliehať vlastne aj na neho, že čo nám povie on tým, že k nemu chodievame. Áno, určite. A ako si vybrať, alebo je dôležité aj to vlastne, ku komu ideme, lebo je tu vlastne možno u veľa ľudí buď cena, alebo nejaké iné faktory, ktoré zohrávajú dôležitú úlohu, tak je podstatné možno mať svojho jedného lekára aj na túto dentálnu hygienu? Je vhodné, áno, ak sa o pacienta stará jeden človek celý čas, predsa len pamätá si ho vyzhodnotiť, má dokumentáciu, kde si vie pozrieť aj ten progres ochorenia. Takisto, čo sa týka dentálnej hygieny, vieme sa ešte stretnúť s odborom preventistka. To je takisto, akože môže vykonávať dentálnu hygienu, ale je to
len dvojtýždňový kurz, čiže nedá sa to porovnávať so štúdiom na vysokej škole. Uh-huh. A ešte keď sa pozrieme, teda som spomenula tú cenu, tak aká je cena za to jedno vyšetrenie alebo návštevu ako u lekára? Tak štandardne sa pohybuje od tých 30 eur až do 100 eur, čo som sa stretla. Uh-huh. A ešte sa poďme pozrieť teda v rýchlosti možno, že aké zubné kefky alebo pasty by ste odporúčali, alebo ktoré nástroje by mal človek vlastne používať všetky, že nie len možno jednu kefku, tú veľkú, ako je každý zvyknutý, že či je ich viacej, alebo ak stačí, tak povedzte aj jednu, že teda čo všetko je potrebné používať. Tak s klasickou kefkou dokážeme očistiť len to, čo v tých ústach vidíme, to sú tri plôžky zuba, teda tá predná, vnútorná a žuvacia plocha. Na medzizubný priestor sú už zase špeciálne pomôcky, ktoré očisťujú ten medzizubný priestor a je treba určite zapojiť teda ideálne medzizubnú kefku a dentálnu niť. Uh-huh. A ešte možno na záver teda, aby sme povedali divákom, že prečo je teda dôležité na túto dentálnu určite prísť, keďže by mala si na ňu ísť každý. Je to prevencia ochorení v ústnej dutine. Jednak bojujeme proti vzniku zubného kazu a takisto proti parodontálnym ochoreniam, teda gingivitída, zápal ďasien a samotná parodontitída, ak je už ten stav horší. Dobre, tak ja vám teda ďakujem za rozhovor a že ste nám to takto priblížili a objasnili trošku teda do tej praxe. Ďakujem aj ja pekne. O zuby je podstatné sa starať, preto nepodceňujte návštevu svojho doktora. Nepatrí síce medzi obľúbených lekárov, no zabezpečí vám žiarivý a zdravý úsmev. Ak mu samozrejme vlastnou starostlivosťou k tomu dopomôžete. Majte sa pekne a nezabudnite si po dnešnom metre vyčistiť správne zuby.